bicyklovať, alebo teraz pozerám na tie decká všetky, že už v 2 rokoch sa vozí ako ne, jak Šinter. Pozerám na neho, tu, to je veľká voda, ty vole. Ja som v 5-10 rokoch nevedel ešte. Neviem, možno vedel, ale sa mi zdá, že nevedel som ani rozprávať v 5-7 rokoch, čo ma matka dala. Potom v 7 rokoch, 8 rokoch na špeciálnu do predškoly. A takže som obyčajný generál, obyčajný pešiak vonku zdejší, čo máš robiť. Policajt ti povie, že 1500 € pokuta za vyhrabanie kontajnera. Však mal som zostať doma. Hovno. Keby som zostal doma, tak ma tu niekto alebo niekto, ja jeho a potom on mňa, no. Alebo nejaký, oni mňa, keby sa to nestalo, že proste úplne, že nedám borca do poriadku, že konečne už chcem mať kľud. Včera spinelky. Ne na tej pinelke, ale proste s borcom, čo má 450 € dôchodok za to, že to nezvláda so svojou matkou. No neviem. Nazdar, držte sa. Ja neviem, či pôjdem Turecko, Rakúsko, Česko, alebo Srbsko, teda Maďarsko, Kosovo, to je Slovinsko, Kosovo, Srbsko, Chorvátsko, Turecko, Nové zuby. No včera, čo ty vole, to bol deň. Teda to boli roky skazené. Premrhané životy, premrhané spanie, dostane. Keby ma ten môj brácho nemučil, že? Ale toho strica nemohol kradnúť. Čo? Kradol. No, tak nejak párkrát mi zachránil život. Zomrel mu syn a potom chlastal, kradol. Bol tak jak ja teraz, že má všetko v piči, každé v piči, lebo veľmi veľa domienok som asi mal a veľmi veľa som spal, neskakal jak teraz posledné 2 roky, čo skáčem jak tady ten delfiník krásny. Alebo ten vlk, tá líška. No